Po chladnejšej noci sa dnes napoludne oteplilo len na 16 až 23 stupňov. Zajtra bude asi o 2 stupne teplejšie a potom príde opäť dážď. Medardová kvapka tak má svoje pokračovanie. Krásny večer. Dnes sa od západu presúvala do strednej Európy oblasť vyššieho tlaku. Zajtra sa začne nad Anglickom prehlbovať tlaková níž a na jej prednej strane k nám začne prúdiť vlhký vzduch. Tlaková výš aj naďalej zostáva nad Stredomorím a na Pyrenejskom poloostrove bude slnečno a extrémne teplo. Uznajte sami, v Madride 38 a na juhu aj nad 40 stupňov. Vo Francúzsku bude polooblačno, na riviere jasno. Oteplí sa na 28 až 34. V Nemecku sa po neustálych dažďoch konečne zmenší oblačnosť a teplota vystúpi na 20 až 25 stupňov. V Poľsku má byť polooblačno a len okolo 21. V Jadranskej oblasti iba jeden deň pršalo, zajtra už bude opäť slnečno a teplota vystúpi na 26 až 30 stupňov. Poďme na naše územie. V noci jasno až polojasno. Do rána poklesne teplota vzduchu na 9 až 5 stupňov. V horských dolinách môže byť aj okolo 4 stupňov, čo už je takmer na úrovni dlhodobých teplotných rekordov. Slabý západný vietor. V stredu cez deň má byť polooblačno, v priebehu dňa oblačno, a to hlavne na západe územia. Oteplí sa zväčša na 19 až 24, na juhozápade až na 27 stupňov. Na západnom Slovensku má byť polooblačno, časom oblačno. Teplota 21 až 24, maximálne do 27 stupňov. Severozápadný vietor 20 km za hodinu a postupne zoslabne. Na strednom Slovensku bude oblačno, neskôr zmenšovanie oblačnosti. Oteplí sa na 18 až 22 stupňov. Západný vietor 10 až 20 km za hodinu. Na východe má byť prevažne oblačné počasie. Popoludní vystúpi teplota na 21, na juhu do 23 stupňov. Fúkať má západný vietor okolo 20 km za hodinu a tiež do večera zoslabne. Na horách čakáme slabé oteplenie a premenlivú oblačnosť. Po výške 2000 metrov poklesne teplota na 7 stupňov. O 500 metrov nižšie má byť 12 a pod horami bude 17 stupňov Celzia. Biopredpoveď udáva na zajtra jednotku, teda iba slabú záťaž. Poďme si spoločne pozrieť, čo nás čaká v ďalších dňoch. Vo štvrtok a piatok sa ešte vyskytnú prehánky, ale zase sa začne výrazne otepľovať a je pred nami ďalší extrémne teplý víkend s horúčavami až okolo 35 stupňov. Zrejme nám bude poriadne horúco, nezabudnite preto dodržiavať pitný režim. Majte ešte krásny večer, teším sa na vás aj zajtra. Dovtedy dovidenia.